OK, ideme kúkať. Chat, dnes sa ani na jednej tejto časti nezasmejem. Dobre? Dneska je to proste hrám na vážno a dneska sa ani... Idem ja, chat, majte sa. Rekvi, čau. Dneska sa ani na jednej časti nezasmejem. Ani na jednej. Gamerko, čau, som ťa zdravil. Čau, Maťo, ak sa máš, mám sa na pomery. Mám sa na pomery. Aj keď... Zdarec. O čo, že sa zasmeješ? O čo sa stavíme, že sa nezasmejem, chat? Kto má viac IQ, ty alebo rest, my máme obidvaja všetko IQ, vieš, to je na piču, to sa ťažko proste určuje. Ahoj Maťo. 15 klikov za každé zasmátí. Tva mi jebe, prečo, ale to je pekné, to je dobrý trade. 50 klikov za zasmiatie, no tak to už je horší trade. To už je horší trade. 5 klikov za zasmiatie a za záchvat 10, ale jaký záchvat? Si šéf, Numelovo cením. Dobre, kľud, ideme púkať. Ešte to neplatí, dobre? To robí sa auto, či čo? Ešte to neplatí. Ešte to neplatí, čep? Bolí ma strašne hlava. Čo si tento môže mysleť? Že čo tu táto veľa iba nacvičuje? Vidíte tie oči? Priamo pohľad sem, ti hovorím. On sa nedieva nikde tuto. On tuto kuká. A tento, s tým okom. Bojím sa to pustiť. Počúva, ona musela umrieť. Dobre. Ok, raz sa nezasmejem. To neplatilo hento, hej? To je nudné nejako, počúva sa. Trapas. Môže byť? Vidíte, to už je nuda, ja už sa nebudem smiať. Čo to bolo za hru, len to? Ty kokot, Smeagol, divaj. Oh, ale ja som to presne vedel, že to je Smeagol. Milášek. To si kokot? Či... Dobre, prvýkrát som sa zasmial, to neplatí. To je blbosť. Fuck. Ty kvám, zastavil. Ty bobači chalám ti kokot. Čo ti jebe, ak ho ojebal, ja odpadím. To asi nečakal hento. Kurvy si nie bomže, a ty chuju bomže. Kurva bober. Kasu, forever, ďakujem za dve. Ich za dve kávo. Kukni toto, dé. Jo, kuknem potom to, dobre? Ďakujem za dve. Dobre, vlasy mám. A ja som také vlasy. Nedávno ešte. To môže byť. Ha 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 ha
Sleep. Vyhovorím vám, že sa nebudem smiať. Že máky biceps, prosím ťa. Hey, get out of here, this is my house! Oh my god, Brian, what happened? Who did this to you? Did you do this, you son of a bitch? Boha, jak sa volá ten seriál, ja som to pozerával. Ty koko, dá na to. Gryffinovci! To som ja, aha. No a hovorím, že Leo sa takto smeje. Stand up. Not you, sit. No, not you, you sit. You stand. I'm in the bitches, the bass in the crowd. You're gonna hear my voice. I shut it out loud. Ja odpadnem. To je v Rusku, že? To môže byť v Rusku. No witnesses? Yep. Dobre, to prvé bolo pohodičke. Tam ten kôň, čo je tam dal salto. Ideme na 15-ku. Tu mám dovolené sa raz zasmiať, dobre? Ale nie, to dám bez zasmiatia, to dám čo. Úplne vážne. Bez kurva zasmiatia. Let's go. Jeb, reštart. Ben, čau. Link, ty kokot, ozaj. Potom to mi to napíš, lebo ja zabudnem. Potom to musím pozrieť ten link. Zabit, Vladimirik. Čo s nimi to je ksik tento, že? Seká to sem tam? Nemôže. Seká vám to? Čo to je za pičovinu? Jak vám to môže sekať? Internetom to nebude, no proste, dívajte sa na to. Internetom by to asi nemuselo byť. 7 ping. Bank. Download tu je. Jak vám to kurva môže sekať? Čo to kurva je? Čo to chce vidieť ten upload vyjebany? Download mám piči. Aha. Tak ten sa trošku zasekol, no. Asi pred pol hodinou som to, pred streamom som to skúšal a bol tam 20-25. To dobre, jebe tomu. Upload na piču. Tak ale kurva, ale neukazuj mi tu žiadne vynechané snímky, čo to je za pičovinu? Neseká, kokoti, sú to E plus v tábore. Neseká. No a neviem.
To ich internet nestíha. Ja neviem, mne tu neukazuje žiadne vynechané snímky. Ja tu mám normálne zelené, vieš. Pekné zelené, čak ono to tu... Ono to tu... ukazuje. No dobre, ideme ďalej. Neviem, chat, prečo vám to môže sekať. Nie mi z toho piči, nie mi z toho na piču. Teruz, Maťo. Mega koko, čavec. Your mother was a ho. Hiya, Georgie. What a nice boat. Do you want it back? Yes, please. Take it. Toto bol tak trápny film. Toto bol tak Take trápny film. Georgie. To bolo hrozné. Toto bola najlepšia časť. Úplne, či najlepšia ona. Najlepšia pasáž filmu a potom to už išlo do piče úplne. Tu som sa ešte nezasmial, chat. Že? Kamená tvár. Tak tam máš rekord. No? A to je trápna časť, to je vám prišlo, že smiešne? Mne moc nie, ja neviem. Neviem. Toto mi moc neprišlo smiešne, chat. Vám hej, chce vás. Tasardík Čavec. Tuto neviem. Neviem, bolo ísť. Ideme. To čo robí? To bolo dobré. Es fällt Schnee bis in die Niederungen. Örtlich besteht. To bolo čo, maďarčina, či čo to bolo? Aha. Šéfisko. Ten si asi zarobil, že? Tento, dosť. Dosť tam má ľudí aj. Musí byť dobrý. Aj je. Alebo to tak má byť, že? Alebo tak troli. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. To je trapas, ja vám asi zatancujem, chat. Normálne, keď ich vidím, to je... Aha. No, toto, tento dáva. Takto tancoval kamarát na diskotéke, presne, jen tak. Takto presne. Do piče. Odrvala si z pohodičke, nie? Čo? Vlastne nie je žiadneho filmu, že?
To je nejaká, nejaká sopečka asi, že? Niekde. Taký pohľad. 17, že? No neviem, moc ma nesmieme na tomto, LA. Čo za film som nevidel? Aj z detko bych vyhláčal, to je jasné. Dobre, pyžamová. Odkán pri kultúraku som bol brát skôr, hej. Po CS-ko. Po týchto videjkách máme CS-ko kľudne. Lovko, nejdem. Á, nejdem, Lovko. Čo je to za film? Neviem. Myslíš, že má to aj úspešný klip, tak tam len babi nájde. Nič iné. Nedozvedel sa odpoveď. Čo ti jebe? To je jaký še. Yasuo, ty ko, pozri sa. Pribratý Yasuo. Neviem, ja dekery. No a? Áno. Dneska som to mal. 1 na 9 jasú asi. Zúbené. 30% win rate. Žebrak. Polský. Kompilko Chávez, už som sa zdravil. If you want to see me again, turn around now. Priebehu to divaj. Nevidel som ten film, čo to je? Je, ale postava peknú. Say my name. My name is Jeff. You're goddamn right. Neviem, bývali lepšie, nie? Ty videá, chat. Čo si mi to poslali?
Čo ti jebe, aký bitkári, ako to dá. Kostač ten kokot. Ty kokot, to sú iní psychopati. To sú nejaké majstrovstvá v tomto? Tento by to vyhral. Tento by to vyhral, to nič. Macheronko, čau. You gotta hit us up to get a pimped out vibe. Čo si kokot. Na diskotéku normálne z auto môže si už odteraz, aha. Čo ti jebe? To koľko mohli ísť tie auta? 50, nie? Why have we called fire support at 225-199? Team 1 fucking scat. Ej, zjad max 350 plus. Fakt. 350 plus išli. Môže byť. To je kokot. To je kokot. Čo ti jebe? Ja ho zabijem. Čiže čo mám robiť? Musím sa vás opýtať, vás je tu teraz strašne moc. Vy určite budete vedieť poradiť. Čo mám robiť, keď pekná baba jak kokot, úplne najpeknejšia, predstav si najpeknejšiu babu, čo poznáte, si z vás robí piču. Čo by ste spravili? Tá bude 99%, viem, aký odpoveď. Pojeb ju. To je ona. Presne. Vyšmácať. Najmä na nos nie. Vyprcal by som ju. Loké hrdlo. Vyjeb ju. Zná. Že znásilní ju. Zlomie jej nos. To nie. Najmä na nos nie. Ona ho tam chce lakeť. Zlomie jej nos. Strašne to lieta. Pojebal. To je hrozné. To sa nedá čítať, čiže vy ste blázni. Fakt sa nedá čítať. Mal by som vám povedať príbeh, že? Keď som vám slúbil. Mal by som vám povedať príbeh. Celkom náladičku teraz na ten príbeh, to piče. A je vás tu hlavne moc. Tak by sme to asi mali využiť, že? Po týchto videách. Po týchto, pozrieme tieto videá, dobre? To už ich len 10. A poviem vám ten príbeh, okej? Okay? To je v piču s ňou.
10? Dobrých 20? Veď ste hovorili, že ich je 30, nie? Ale niektoré sú dobre trápne, ja neviem, niektoré vôbec. Alebo som to, alebo tomu nechápem. Neviem. Doškrabie mandle? To je vážne. Doškrabie mandle, to je vážna odpoveď. Že poď odjebiu tiež, niektoré sú majú radi, napríklad moja. Tá je posledná, no vidíš. 30. je posledná. Kde sa nich pozrieme? Hlavne vás ten príbeh bude baviť jak kokot. Vás ten príbeh bude baviť jak kokot, pretože... Ešte raz, lebo to neviem, či si to počul, že vás ten príbeh bude baviť jak kokot, pretože to je také... To je proste originál z baru. To je proste origioš z baru. Jak som tam spoznal jednu dievča, ale som mal 18. Teraz mám 25, takže to je piči, to je 7 rokov dozadu, ale... To vás bude baviť určite. Dojdeň, čau. Toto som videl. Aha. Čo tebe, odpadnem. Toto ja by som chcel mať. Pozri sa. Ma piči. No, ako chat. Teraz neviem, ako vám, ale mne toto proste... Tento zvuk proste... Toto, čo vám to pripomína? No mne jednu vec, jedine, keď trtkám proste. Cikoko, takto má presne vyzerať jebačka. Čiže keď chcete nejakú babu získať, tak a budete ho trtkať, tak presne takto to musí byť počuť. Ale choď do piče, tu len ňom, on si búcha po pupku, ale ja hovorím ten zvuk, vieš. Tu len, čo robil ten kokot? No si jebe. Čo ty koko, to je pavúk či mucha? To je jak otrasné hento zviera, čo tam bolo. Yep. Čo dá spraviť hento? Čo ten bar tam dole? Donald John. To sú kokoti. To zase čo je? To sa isto skončí. To ani nerozpilujte sa. To vtedy skončí. Aha. Fuj ty kokoľ, nepáň na okuče. Čo ti je to jeba? Isto si nenajevali, že čo? Isto nepili hentí, chlapci.
90 rokov dozadu, chlapci. Dobre, dobre. Čo ti jebe? Ha ha ha.